vezmi ma so sebou. Nemôžem. Prosím. Zahynieš tam. To mi nevadí. Mne áno. Tak povedz mi znova, ako sa vraví s Bohom. Boskaj ma. A povedz, že ma ľúbiš. Ľúbim ťa. Už ťa nikdy viac neuvidím, však. Nie. Ľúbim ťa. Rozprávaj malému o mne. Budem. Malý bude vedieť. S Bohom, Jenny Haydenová. S Bohom.